Zemiaky sú záležitosťou jedného celého roka. Každý rok len jeden zber. Nič viac, nič menej. Veď sa presvedčte sami. Všetko sa začína v apríli, v mesiaci sadenia. Ale čo sadíme? Semená? Nie. Rastlinky. Presnejšie povedané, všetky tie vyklíčené malé zemiaky, o ktoré sme sa dôkladne starali od zberu v predošlom roku. Firma McCain poskytuje farmárom svoje obľúbené zemiaky na sadenie a preto spotrebiteľ nikdy nemôže byť sklamaný. Ale pozor, nesadíme len tak hocikde a hociako. To by bolo až príliš jednoduché. V prvom rade si musíme byť istí kvalitou zeminy. Vyberáme jemnú, bez kameňov, so správnym zastúpením organických látok. V podstate ide o polia, ktoré mali dostatok času na regeneráciu. Navyše dbáme na to, aby sme nepoužívali stále to isté pole za sebou, ale iba raz za 4 roky. Budúci zemiak je veľmi náročný a okrem toho sa bojí aj svetla. Práve preto vytvorí každý farmár malý kopček nad každou rastlinou. Je to neskutočná babračka, pretože na 1 hektár sa bežne vysadí asi 35 000 rastlín. Poďme si to zrátať. Je to asi 35 rastlín na 1 meter štvorcový. A keď sa zamyslíte nad tým, že z jednej rastliny vzíde zhruba 10 až 20 zemiakov, len si predstavte tú kopu hranolčekov. Ale dosť už hovorí za mňa žalúdok a začínam trochu odbočovať od témy. Kým sa nám zemiaky dostanú na tanier, absolvujú ešte dlhú púť. Aby zemiak rástol, potrebuje vodu a mierne podnebie. Ak však nie je dostatok zrážok, môžeme ho zavlažovať. Asi po mesiaci v zemi sa začnú objavovať stonky a listy. Najdôležitejšie procesy sa dejú pod zemou. Podzemné stonky sa začínajú rozvíjať a s nimi aj začiatok sľubného, krásneho konca, na ktorom je zemiak. Je to rastlina, ktorú pestujeme kvôli jej hľuzám, teda tomu, čo rastie na koncoch jej koreňov. Uplynú dni, týždne i mesiace, až príde koniec leta. Rastlinky rastú pomaly. Sú však v strehu, pretože ich listnaté časti sú náchylné na parazity a choroby. Notoricky najznámejší a najnebezpečnejší škodca má záhadné meno – sneď. Ide o mazľavú pleseň, ktorá robí farmárom vrásky na čele. Preto rastliny chránime vhodnými výrobkami proti parazitom. Nikdy ich však neprivádzame do styku priamo so zemiakom. A tak si zemiak chytrák pomaly rastie pod zemou, dobre ukrytý pred nebezpečenstvom. Nastane čas zberu. Je neskorý september, prípadne skorý október a zemiak už narástol do dospelosti. Okrem toho je dostatočne suchý, neobsahuje príliš veľa vlahy, čo je dôležité práve preto, aby boli hranolčeky chrumkavé. Nebojte sa, bude ich dosť, pretože z 1 hektára spravidla zozbierame asi 40 až 50 tón zemiakov. Nehovoriac o tom, aké obrovské priestory potrebujeme na ich uskladnenie. Keďže sa zemiaky zbierajú len raz ročne, musia sa správne uchovávať niekoľko mesiacov, veď ich predsa nezieme v priebehu niekoľkých týždňov. Zemiaky sa zbierajú veľkými zberačmi a následne sa prevážajú. Kam? Nuž do budov, ktoré ich chránia pred svetlom a chladom a zabezpečujú im správne vetranie a klíčenie. A tak sa končí púť zemiakov. Teraz ich už môžeme konečne zjesť. Staráme sa o ne až do poslednej chvíle, keď sa dostanú na váš tanier. Pre radosť a pôžitok veľkých milovníkov hranolčekov.